Veľký význam mal pre neho letný semester, ktorý absolvoval súčasne na Polytechnike a univerzite v Zürichu. Otázkou bolo aj, čo vlastne bude Milan robiť. Ale ten, ovplyvnený myslením astronóma a fantastu Camilla Flammariona, už dávnejšie sníval o Paríži. V noci 18. novembra 1904 Prahu opustil. Bez potrebných peňazí, ale s pevnou vierou, že chce byť vedcom hvezdárom. 24-ročný Štefánik si do Paríža prináša presvedčenie, že vo vede dokáže veľké veci. Ubytuje sa v centre mesta, Hôtel des Nations, na ulici Les Écoles, na ktorej sídli Sorbona. Nedaleko je Pantheon. O pár dní nemá na hotel a živobytie. Pre Štefánikov vedecký rast je možnosť pracovať v Medone obrovským šťastím. Zahlbí sa do výskumu slnečného žiarenia a získava si riaditeľovú dôveru. Ten mu dovolí bývať na pracovisku a poveruje ho aj výskumom v observatóriu, ktoré navrhol sám Eiffel. Ale to je na Mont Blancu vo výške 4810 metrov nad morom. Ráno 17. júna vychádzajú zo Chamonix dvaja hvezdári, Milošo a Štefánik. 20. júna podvečer hvezdári a vodcovia dosiahnu observatórium na vrchole. V noci ich zafúka, vychádzajú cez strechu. Počas pár mesiacov sa Štefánik prejavil ako talentovaný praktický hvezdár. V januári 1906 sa v žiadosti o štipendium Českej akadémie hodnotí. Doteraz nemám vedecké zásluhy, ale chcem odhodlane pracovať, aby som sa stal užitočným členom ľudstva. Riaditeľstvo Pulkovskej hvezdárne mu povolí pripojiť sa k jej expedícii. Na stanovišti v Uraťube majú zmontovaný 13-metrový ďalekohľad a preskúšané všetky prístroje. Počasie je ideálne. V najdôležitejší deň však sneží. Zdrvený Štefánik posiela do akadémie správu. Obloha zatiahnutá mrakmi. Štefánik má pozorovať zatmenie na Tasmánii a vykonať astronomické pozorovania v Polynézii. 12. marca 1910 vyplával na lodi George Washington zo Cherbourgu do New Yorku. Cieľom je Tahiti, kde 18. mája chce pozorovať prechod Halleyho kométy medzi Zemou a Slnkom. Šíri sa, že má kyanidový chvost, ktorým otrávi ľudstvo. Milan, ďaleko od Paríža aj od Košarísk, hľadá pokoj. Objavuje inú kultúru, iný ľud, inú prírodu, prapôvodné životné pravdy, zvyky a rituály, voňavé ovzdušie, čarovné kvety a ženy, milióny podôb nekonečného mora. Na ministerstvo námorníctva myslia na vybudovanie základne pre francúzske lode a staníc pre plánovanú celosvetovú rádiovú sieť, schválenú už v zákonoch. Pre Štefánika je to príležitosť dostať provizorné observatórium v Papete do systému zariadení francúzskeho štátu. Na lodi France 30. augusta vypláva z prístavu Le Havre. Smer USA. Cieľ Tahiti, Panama, Ekvádor. Na Tahiti zisťuje možnosť výstavby telegrafickej stanice, stav observatória, venuje sa obchodnej spoločnosti. Panamský prieplav, ktorý začali stavať Francúzi, dokončili a ovládli Američania. Je zrejmé, že výrazne ovplyvní dopravnú aj mocenskú situáciu vo svete. Štefánik popri ňom prejde oboma smermi.